Milí priatelia, volám sa Helenka. Dnes sa s vami chcem podeliť o tajomstvo cheatu, ako maškrtiť a pritom ostať štíhly. Takže dnes vám ukážem na jednoduchom príklade. Upečieme čokoládovú bábovku. Použijem k tomu hotovú zmes, značku nebudem menovať, hociakú, ktorú dostať v obchode. Stačí polovičná dávka. Milujem takéto pečenia, lebo všetko nasypem do jednej misy. Teraz nasypem tam za pohár ovsených vločiek. Tak, teraz za pohár mlieka. Bielý jogurt za pohár. Tak, trošku premiešam. Jedno vajce. Šups tam. Trochu soda bikarbóny alebo prášku do pečiva, ak máte doma. 2 kávové lyžičky masla, hociakého, čo doma používate bežne. Trochu soli, ako do každého pečiva. Zase premiešam trošku. A aby som vylepšila tú chuť bábovky, použijem k tomu ľubovoľné ovocie, čo som doma našla. Jedno nastrúhané jablko, jednu mrkvu nastrúhanú a vopred namočené kozienka do vody, potom ich zlejeme samozrejme, stačí za pol pohára. No a vlastne už tu máme všetko, teraz poriadne zamiešame všetko. Tak, no a to tajomstvo príde až na záver. Použijeme k tomu náš zázračný cheat. Stačí posypať 5-6 krát, ale ja to posypem aj viackrát. Však je to čistá vláknina. Tak. Takže hotovú masu, ako vidíte, potom nalejeme do bábovkovej formy. Samozrejme, ja som to už odskúšala dnes a ukážem vám hotový produkt. A patrí sa, aby som to aj ochutnala, samozrejme. Čo som si napiekla, to musím aj zjesť. Takže ideme na to, čokoládová bábovka. Vyzerá to výborne. No a ja si ešte počítujem aj tú čokoládu pre istotu. Nech nepriberem. Tak a dobrú chuť, milí priatelia. Ideme na to. Výborne.